V roku 1918 zmizla bez stopy obrovská námorná loď známa ako USS Cyclops, na palube ktorej bolo približne 309 členov posádky. Loď bola vybavená SOS signálom pre prípad núdze, ale žiadny nebol použitý. Po mesiacoch pátrania sa nikdy nenašli žiadne trosky ani preživší. Potom 5. decembra 1945 let 19 výcviková misia pozostávajúca z 5 torpédových bombardérov Avenger, ktoré vzlietli z Floridy, začal vysielať zvláštne rádiové signály do veliteľského centra, než úplne zmizol z povrchu zeme. Tým sa zmiznutia neskončili. BSA Star Tiger, komerčné lietadlo s viac ako 33 pasažiermi na palube, zmizlo. USS Wasp, obrovská vojnová loď, zmizla. SS Marine Sulphur Queen, tanker vysoký ako polovica Empire State Building, zmizol. Celkovo bolo v Diablovom trojuholníku stratených 50 lodí a 20 lietadiel. Hoci existuje mnoho teórií o týchto zmiznutiach, ako sú únosy mimozemšťanmi, cestovanie v čase, či dokonca obrovské morské príšery požierajúce lode, pravdou je, že ak urobíme jednoduchý výpočet a porovnáme počet zmiznutých lodí a lietadiel v Bermudskom trojuholníku s celkovým počtom v svetových oceánoch, nejde ani o 1% z celkového počtu vrakov. Táto štatistika dokazuje, že Bermudský trojuholník je len nafúknutou záhadou a nie je taký významný, ako sa zdá.